Children of Men, v slovenskom preklade Potomkovia ľudí. Tento film je dosť starý, je z roku 2006 a ja som ho videl len pred pár dňami. O niekoľko rokov budeme v čase, kedy sa tento film odohrával, a to v roku 2027. V podstate v roku 2006 to bolo sci-fi, že ty vole rok 2027, ako to bude vyzerať. Vo svete panuje taká negativita. Jednoducho, no, nesvieti tam moc slniečko, metaforicky povedané. Proste vo svete je chaos, vo svete sú vojny a jediné miesto, alebo jediná krajina, kde je to také, že neutrálne, je Anglicko. Veľkým problémom je, že ženy nie sú plodné. Viac asi nebudem prezrádzať, pretože by som vyzradil asi už veľa. Treba podotknúť, že film je natočený podľa poviedky Children of Men, napísanou P.D. James. Film natočil Alfonso Cuarón, čo ma prekvapilo, lebo nejako som si nezistil o tomto filme veci. Alfonso Cuarón natočil napríklad jeho najznámejší film, čo sa týka mňa, je Gravitácia. Jeho teda poznám hlavne kvôli tomuto filmu, ale natočil dokonca Harry Potter 3, Väzen z Azkabanu, a takisto aj uznávaný snímok Roma. Takže pre mňa je to taký jeden z tých kvalitnejších režisérov, ktorý si ide tiež svoju cestu. Ja som sa o tomto filme dozvedel počas písania bakalárskej práce, kedy som písal o jednozáberovom filme, tak som sa dozvedel, že v tomto filme sa nachádzajú jednozáberové sekvencie, ktoré nie sú jednozáberové, ale pôsobia tak. Mňa to veľmi, veľmi zaujalo, lebo mňa strašne fascinujú jednozáberové, alebo teda pseudo-jednozáberové filmy. A tento film je plný takýchto pseudo-jednozáberových sekvencií. Myslel som si, že celý film tak bude pôsobiť, niečo na štýl Birdman, aj keď Birdmana som ešte nevidel, alebo teda 1917, ale nie, sú tu aj nejaké tie strihy, ale nezaznamenal som ich až tak príliš veľa. Hrajú tu aj celkom známi herci, ako napríklad Julianne Moore, Michael Caine, čo som prišiel na to až po 5 minútach, čo bol na zábere, a určite aj ďalší sú tu pre vás známi. Hlavnú úlohu má Clive Owen, ktorého teda nepoznám, ani nehral v nejakom známom filme, čo tak pozerám. Mne sa skôr podobal na toho týpka z The Office. Tam som trošku váhal, že je to on, nie je to on. Nie je to on. Prečo by si mala tento film pozrieť? Predovšetkým kvôli myšlienke, ktorá je veľmi pekná, nechcem ju prezrádzať. Uvediem len takú metaforu, že film akoby naznačuje, že aj v tom škaredom môže byť nejaká nádej a byť niečo pekné. A to pekné ovplyvní to škaredé. Samozrejme kvôli spracovaniu, že ja som naozaj s údivom pozeral, že ako sú tie zábery poriešené. Bol tam teda jeden pre mňa najznámejší záber, ktorý som používal aj v bakalárke. Aj keď je vidieť, hej, že ten záber je natočený na first take, nie je. Tento záber trvalo natočiť 12 dní. To som pozeral, že čo ti duje ako toto točili 12 dní. Ide o záber, kedy sa používa technika, tuším, Steadicam. Je to na nejakej rampe, ktorú teda vyvinuli kameramani počas natáčania tohto filmu, respektíve, že použili nejakú novú techniku. A tá kamera sa pomaličky točí a ako sa točí, tak vidíte, že ako sa dejú okolo veci. Čiže toto bola brutálna scéna a takýchto brutálnych scén je tam strašne veľa. Ako aj pri ostatných takýchto jednozáberovkách, tak aj tu vás to tak lepšie vtiahne do toho deja, ako keby tam máte nasekané strihy. Skúste dať tomuto filmu šancu a uvidíte, že je rozdiel pozerať film, ktorý má veľa strihov, a je rozdiel pozerať film, ktorý pôsobí, že sa to deje naozaj v jednom čase. Je to viac autentické pre mňa, je to viac akoby také reálne, tie herecké výkony sú super a inak dokonca hrá tu aj herečka, ktorá hrá tiež Harry Potter, Väzen z Azkabanu, ale nepoviem vám, keď tak pozrite si film a prídite na to. Celkom ma prekvapilo, že na to, že ju poznám z Harryho Pottera, kde hrala chvíľu, tak je z nej celkom dobrá herečka. Ide teda o sci-fi film, dráma, thriller, má to 109 minút, teda nie je to nejaký extra dlhý film, tuším hodina 44, plus minus odrátajte si credits, čiže nejaká hodina 40. Tá hodina 40 prejde ani neviete ako, jednoducho tento film vás vtiahne a bam, pustí vás až keď skončí. Musím podotknúť, že už dlho som nezažil takúto moving emóciu. Moving znamená, hej, že trošku sa mi slzy
hrnuli do očí pri jednej z posledných sekvencií. Bol to veľmi silný moment pre mňa. Brutálne, no brutálne to bolo. Je tu inak taká zaujímavosť, že v knihe boli neplodní muži. Čiže je to veľký zásadný rozdiel. Nejako to podľa mňa neovplyvňuje zážitok z filmu. Teraz dokonca na ČSFD čítam, že pôvodne ponúkli jednu z hlavných rolí Emma Watson, ktorá ale musela odmietnúť, pretože točila Harry Pottera Ohnivá čaša. To je halus. Mám taký pocit, že som vám nepovedal dosť, že prečo by ste si tento film mali pozrieť. Nechcem fakt spoilovať, pretože je to téma, ktorú by som vám hneď vyzradil a nemali by ste potom taký prežitok z toho. Možno sa ešte niekedy k tomuto filmu vrátim, že si ho pozriem ešte raz. Ja som tomuto filmu dal 5 hviezdičiek z 5. Lebo pre mňa to bol naozaj zážitok sledovať to. Bol to pre mňa taký výlet do inej reality. Uvedomil som si životné hodnoty v realite, v ktorej žijeme, a toto robím skoro s každým filmom, pri ktorom sa to dá, že si tak trošku niečo z toho filmu zoberiem a snažím sa tak uvažovať o tej našej realite, a toto je veľmi dobrý film na to. Toto bol môj tip na film, ktorý ti odporúčam určite pozrieť si. Napíš dole do komentáru, ak si ho videla, že aké máš z neho pocity, a ak si ho ešte len pozrieš, tak potom tiež sa zastav na videjku a napíš svoje pocity. Bez si pozrieť video, kde som recenzoval nejaký film, a určite tam hoď like a koment. A strih.